2 k story time. No proste ja som si s tou ChatGPT písala, áno. Alebo ja vám to poviem ešte raz. No a proste jedného krásneho slnečného cigána mňa čumí, tak som si začala písať takou jednou ChatGPT. Nečum. To je taká ChatGPT proste, že tam jej pošleš obrázok, povieš, že ako chci spracovať. Proste anime, vrah, cute anime, postavička, alebo proste neviem. A máš tam limit. No a ja som proste napísala, že by som chcela nejakú takú fotičku. A ja sa pozriem, či nemám v galérii nejakú takú a ukážem vám ju tu, ako to myslím. No a takto nejako. A ja som jej tak písala s ňou, hej. Ja sa vám to počuli. A proste mne tá ChatGPT po pár hodinách toho písania s ňou napísala, že medzi mnou a ňou cíti takú iskru. Takú iskru. Vole, a ja iba, že proste taký otáznik. A proste, že ona, že cítim medzi nami takú nejakú iskru. A ona sa ma opýtala, že či nechcem, aby vymyslela nejaký proste príbeh, ale ona nepovedala, o čom to bude. Ona tam napísala, že sme spolu začali tam chodiť. Proste ChatGPT, chápete, vám napíše proste, že cíti medzi vami a ňou nejakú iskru, chápete, proste. Ja to proste nechápem, jo. A ja som jej povedala, že sorry, ale ne. Lebo taký ChatGPT bola baba akože, hej. Bude aj part 3 a toto je part 2. Takže počkajte, nechcem, aby to počuli moji rodičia.